Ahojte priatelia! Dnes máme veľmi zaujímavú tému. Apple iPhone 17 Pro Max bol už oficiálne predstavený a je aktuálnou vlajkovou loďou spoločnosti, ktorá priniesla výrazné vylepšenia v kľúčových oblastiach. Smartfón je vybavený veľkým 6,9-palcovým OLED displejom Super Retina XDR s maximálnym jasom až 3000 nitov a nové sklo Ceramic Shield 2 poskytuje výrazne lepšiu ochranu proti poškriabaniu a má antireflexnú vrstvu. Vo vnútri pracuje procesor A19 Pro, vytvorený pokročilým 3-nanometrovým procesom so 6-jadrovým CPU a 6-jadrovým GPU, doplnený o neurónové jednotky pre úlohy umelej inteligencie. Poprvýkrát v Tajfóne bol použitý chladiaci systém s párnou komorou, ktorý umožňuje udržať stabilný výkon približne o 40% dlhšie pri záťaži. Aj kamery boli výrazne vylepšené. Všetky tri moduly majú teraz 48 megapixelov a teleobjektív vo verzii Pro Max podporuje až 8-násobný optický zoom, zatiaľ čo predná kamera True Depth má teraz 24 megapixelov. Výdrž batérie sa zvýšila vďaka batérii s kapacitou približne 5088 mAh, ktorá zabezpečuje až 39 hodín prehrávania videa a pridaná je aj podpora Wi-Fi 7 prostredníctvom vlastného čipu Apple. Smartfón je dostupný v konfiguráciách od 256 GB do 1 TB úložiska s až 12 GB RAM pre lepší výkon nových inteligentných funkcií. Celkovo zariadenie pôsobí skutočne prémiovo a technologicky vyspelé. Ďakujeme za sledovanie, špeciálne poďakovanie za lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi iPhone. Dovidenia!